už začíname točiť. Takže ahojte, tu vaša Lopusnifinka. A dneska vás tu vítam pri tomto videjku. A bude to info, alebo keď sa nie s ňufinkou, ešte neviem ako to nazvem, objaví sa vám to približne niekde tuto. A bude to proste plus bonus a ten bonus si ukážeme až nakoniec. Bude to... Nechajte sa prekvapiť. Dobre, som tu. Čiže dneska si môžete povedať, prečo tu mám dve kreslá. Preto, lebo tu budeme mať zvláštneho hostia. A môžeme ísť na prvú vec. Čiže ako prvá vec je, že mi strašne musíte prepáčiť, že som dlho netočila. Aj spolužiaci z triedy hovorili, že či ty už nenatáčaš. Zdravím. No, nemusíte sa báť, nič nie je. No a hovorili, že zdravím ich, že prečo si skončila s natáčaním. Ja som povedala, že nie, nikdy neskončím s natáčaním. Chcem mať veľmi veľa subs, ale nerobím to kvôli subs odberom, ale preto ma to baví. Ľudia, pochopte to. Mňa to strašne baví a chcem byť Lopus youtuberkou, lebo ma to strašne baví s tými pečopákami. Takto tu nejak chodiť a rozprávať sa a strihať tie videá a proste, ja neviem, niečo takéto, veľmi ma to baví. Čiže prepáčte mi to ľudia, že som tak už veľmi veľa netočila. Môžeme ísť na tú druhú vec. Tá druhá vec je, že dúfam, že vám nebude vadiť, keď odstraním videjko Blight a jej líška, pretože ma tam bolo strašne veľa vidieť a vôbec sa mi to nepáčilo. Viem, že aj v niektorých iných videjkách ma je vidno, ale no, to je jedno. Tak, môžeme ísť na tretiu otázku. Čiže tretia otázka. Robíte si do mňa srandu, dnes mi to naozaj nejde. Nechcem to zase povedať, musím si to rozmyslieť. Dobre, číslo 3 je, že budeme nazrieť nový seriál, bude sa volať Spomienka na prázdniny a veľmi sa ospravedlňujem Lopsu a Evelyn, keď sa na to pozeráš, lebo pochybujem, že sa na to pozeráš. A prepáč, mi veľmi okopíroval som po tebe trošičku názov Spomienka na prázdniny. Som vysočila Spomienka na jaro. Ja spomienka na prázdniny. Čiže na kolenách ťa prosím, aby si mi odpustila. Prosím. Veľmi ťa prosím, aby si mi odpustila. Na kolenách ťa prosím. Tak. A môžeme si postaviť nášho nového hostia, ktorý vám o tom Spomienka na prázdniny všetko povie, tak čakajte na ňo. Tak, ahojte. Tu som ja, Mimi. A ako vám hovorila už moja kamoška ňufinka,
že vám porozprávať o spomienka na prázdniny. A čiže môžeme ísť na to. Ešte sa ospravedlňujem za tie zvuky. Tak môžeme ísť na to. Čiže spomienka na jar... Platím si to naozaj z toho, spomienka na prázdniny je o tom, že budem ja, ako ja som bola s mojou najlepšou kamoškou, takouto klubnou alebo lasicou, neviem, nakupovať. A proste v Tesku, v mojom LPS Tesku vymyslenom. A proste tak. A boli sme, potom sme prišli domov, ja som mi dala darček, blablabla. Ja som bola domov, potom ešte zajtra bolo vyzvečenie. Ja som nemala čo na seba, tak som si išla ešte rýchlo niečo kúpiť do Teska. Kúpila som si šaty, takú sukňu s takým náhľadníkom a išla som do Teska s okulierami. Počkajte, ja vám ich ukážem. Čiže áno, nosím okuliare. Tak ona bola tiež v tom Tesku s kamarátkou Patriciou. Je to takýto pudel. A uvidela ma s tými okuliarami. A ja som ešte v Tesku bola medzi nami hádka, pretože som vyzerala ako šprtka a tak ďalej. Nie, a ešte v tom Tesku som stretla kamarátku, takú líšku, ktorá sa volala Vicky, a potom bola akože v druhej časti bola ako diskotéka, že je toto vysvečko. Dostala som vysvečko, mala som jednotku, tá kamarátka Patricia mala asi 5, áno. A tá Kuna misi asi ani už neviem, naozaj nepamätám. Dostali sme vysvedčenia, potom sme tam tancovali a tak ďalej. A potom ja som sa rozhodla s tou kamarátkou Vicky, aby sme išli niekde do Paríža. A proste do Paríža. A potom tam pôjdem misi s tou kamarátkou Patriciou a budú tam strašné hádky a tak ďalej. A potom Vicky uvidí Patriciu a Patricia bola jej nepriateľka, akože boli spolu niekedy kamarátky a teraz už sa tiež pohádali a proste bola veľká hádka a súperili sme tak. Čiže to bolo asi tak. Ja zavolám Ňufinku a môžete sa zase s Ňufinkou rozprávať. Ňufinka, no, môžeš ísť. Dobre. A točíš? Som to nevypla. No, to je jedno. Tak. Dúfam, že vám to moja kamarátka Mimi dobre porozprávala, lebo ona niekedy rozpráva ako trošičku, viete. Tak. A neviem, aká to bola už otázka, asi 3, nie? Asi áno. Ježišmaria, otázka. No bolo to 3, 3 a môžeme ísť na 4. A 4 bude, že budem natáčať, že ako budem natáčať, môžeš sa prosím ťa zaostriť? No dobré, tak to asi bude, aj tak to nie je zaostrené. Zaostri sa. No to je úplne jedno. Dobre, že budem natáčať ešte, príde moja sesternica, dúfam, že to nebude vadiť, že tu poviem jej meno, Vicky. A pôjdem do Chorvátska a tam s ňou bude chcieť natáčiť jeden seriál a nejaké taky vlogy všelijaké a všeličo. Ona príde už nejak o týždeň a pôjdeme na dovolenku 13. augusta, čiže nejak takto. A
a budem s ňou natáčať tam nejaké časti a chcem natočiť jeden taký akože príbeh v tom Chorvátsku, asi tak neviem, 6-7 častí, viete, ako napríklad, neviem, či poznáte ja neviem, Toma Pinky, hovorím príklad, alebo ja neviem, od Luposanali zahady cez strední a niečo také. A proste niečo takéto chceme, len menej častí. A takže tak, to bolo asi už 4. Počkať. Áno, to bolo 4. alebo 3. No, asi ideme na 4. Neviem, to ešte presne. A 4. Som chcela, že strašne vám ďakujem aj keď to je strašne málo, za tých 3 odberateľov. Aj keď to ešte není nič. Za 3 mesiace, alebo za 4, ešte neviem, koľko natáčam vôbec. 3 odberatelia, chápete to? No je to strašne málo, ale akože, no neviem, 3 odberatelia. Som presne nová a mám 3 odberateľov, som za to strašne rada. A aj za tie lajky na niektorých videách a tak. A veľmi sa mi to páči. To natáčanie je to proste niečo vynikajúce. To je výborné natáčanie. A môžem vám ešte povedať jeden príklad, ako ja natáčam. Tak, dúfam, že to pôjde, nespadni. Ešte nejakú podperu, treba toto. Bude to tak. Takže... Asi ešte raz. Tak, to bude asi. Takže, ahojte, tu vaša Luposaňufinka. A dneska vás tu vítam pri tomto videjku a bude to špeciál a tak ďalej. Čiže mohli ste vidieť malú akoby ochutnávku z toho, ako ja natáčam. A je to veľmi veľké. Toto videjko akože natáčam po druhýkrát, lebo som vybila baterka a dúfam vlastne. No dneska, včera som to natáčala, už sa mi to potom nechcela a dneska som ešte tiež natáčala, mi nejaký pečop spadol, ale to boli iba 5 minút a teraz máme okolo 13 minút. Tak. Čiže môžeme ísť na to a potom môžeme ísť, akože to už budem ukončovať a môžeme ísť na ten bonus a to budú moji pečopáci, akože noví. Čiže môžeme ísť na nich. Čiže dostala som ich prvý deň. Bol to takýto hroch. Mal som k nemu ešte mašľu a ja idem skúsiť pohľadať, lebo neviem, kde som ju dala. A má veľmi pekné oči, akože namaľované. A tak, ešte má nechty namaľované. Tu, aj tu. A tu má takýto dužový chvostík. A toto má také jak ornament, motýlik. Zaostrí sa. No dobre, ono sa to naozaj asi nezaostrí. Zaostrí sa. Proste je tam takýto motýlik. Čiže nejak tak to bol. Ja to idem skúsiť ešte k nemu pohľadať takú mašľu. Ľudia, strašne neprepáčte, ja som na mašľu nenašla, ale našla som ten katalóg. Dúfam, že tam bude mašľu, tak ja vám toho ukážem. Čiže to je ten katalóg. A môžete vidieť táto mašľa. Bola. Čiže
vlastne nejak tak. Prepačte, takáto nejaká mašľa. Zaostrí sa, no to je jedno. Čiže toto si môžeme dať. A môžeme ísť na natáčanie. Čiže ako druhý LPS je tento takýto pásavec. Už som ho, čiže toho som pomenovala, že sa volá Casey. Potom vám knihu ešte ukázam nejaké obrázky, ktoré som namaľovala. A tento takýto pásavček sa volá Ruženka. A mal pri sebe takúto jak pneumatiku alebo koleso z niečoho. On sa do toho takto môže dať. A toto, ja neviem, mne to strašne pripomína kurča. Mne to strašne pripomína kurča. Neviem, čo to je, niečo sa tomu dá dať sem. Takto, alebo som to dá dať aj na hlavu. Čiže nejak takto. Ten sa volá Ruženka a tento tu Casey. Čiže vám knihu ešte ukážem nejaké obrázky a bude to. Čiže nemyslíte si, že mám rada Hello Kitty, ale iný zápisník som naozaj nenašla. Čiže tu mám také moje osobné údaje, čo nemusíte vedieť, lebo sa kresby. Čakajte na to niečo, čiže to je ten pásavček, Ruženka. Toto je takýto pásavček. Toľko je trošičku také menšie, veď mi sa mi to nepáči. A nejak takto. Potom tu má takýto kvietok a koláčik. A takýto pásavec. A kreslila som ho s touto mašličkou, ako mal tento hroch, lebo tak zlatočko vyzerá. A proste takto. A tuto je ten hroch. To je takéže make-up. Tiež také nejaké také veci, že šampón, voňavky, ja neviem, také vlasové doplnky. A tu má napísané Casey, ale neviem, ako sa to píše, takže som si napísala Casey. A tu Casey, ešte neviem, ako sa to naozaj píše. Čiže to je také akože voda, kreslo, tu je nejaký šampón a voňavka, stolík. A tuto je to Casey. A ešte sa vám strašne ospravedlňujem za to, že ste to videli asi nejak takto. Tie posledné momenty a mali ste to vidieť takto, že za to sa vám asi ospravedlňujem. Ten hroch vyzerá takto, ešte nie je vymalovaný, ešte bude aj vytieňovaný. A ja potom budem robiť ešte také, že moje obrázky. A keď tak vám ešte naozaj zaujíma, tu mám akože mňa, Nefinku. A tu máš také veci, tu má treba z okuliare, nejaký papier, mobil, peňaženku, budík, macka, to tu mašľu, knihu, ona sama, tam tu má YouTube, akože taký notebook, tu má napísané Nefinka. A potom tu mám akože, tu mám také, budem strašne rada líšky. Keď viete, tu mám moje kresby líšky. Viem, že to viete prečítať, lebo som to už potom musela akože kresby, hej. Líšky. Také veci. A tak nejak. Čiže tu je taká Minecraft líška, aj keď neviem, či existuje, asi nie. Možno jedine v tom vynovenom Minecrafte. A je to takéto líška, to som si ako sama na takom, vidíte, kockovanom papieri zrobila takúto Minecraft líšku.
Potom som si to ešte zrobila takú líšku, to je akože celebrita. Tu je, že sú fanúšikovia. Ona, tu niekto hovorí, že cute, beautiful fox, sweet style, wow. Lezú mi na nervy, hovorí tá líška. A proste to bude tiež vytenované, aj to, aj všetko, čo ste tu teraz videli. A ešte tu nemám nič. A ešte, neviem, či si tu nalepím nejaké obrázky. A to je, to obale, ja mám také v takom odbale, to vás nemusí zaujímať. Že takéto, čo som videli ste to možno aj v tom skicári. Strašný bordel. A proste takto len s inými vecmi a tak. Potom tu mám niečo takéto, nufinka, Vicky, akože také. Potom tu je niečo nevydarené. Dievča. A potom tu mám takúto ako keby myš. To je taká gabrická myš. A je to po česky napísané. Myška kouzelnice. Taká myš. Taká doga, moja nová doga, akože aj prvá doga. Mne je to vzácna doga, ale mne sa to aj tak veľmi páči. Také srdce. Tu je napísané, ona sa volá Nina, po mne. A poslednú finka, podpis, tu mám také, že móda. Tu mám Nina a chcem vám tie osobné údaje skryť, čiže máme napísané Nina a moje priezvisko, nechcem vám ho ukázať. Čiže tu mám Prvé sa u mňa ten pečopak volal naozaj Nufinka, ale ja som sa ho takto nakreslila, ale volá sa Mimi, potom som ho premenovala a prezivka je keď sa na strašne milé sladkosti. Takúto mašľu. Tu je napísané milujem sladkosti. Keď ja píšem naozaj hrozne, tu mám napísané moje Lups Nufinka. Tu sú tam môjho obľúbené seriálu Jessie 2011. Proste blbosť. A to bolo asi všetko. A lúči sa s vami vaša... Počkaj, dúfam, že to bolo všetko, nie? Áno, a lúči sa s vami vaša... Lopsňufinka a dneska mi to naozaj nejde. Lúči sa s vami vaša Lopsňufinka, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď tak, dajte like, prípadne odber a nejaký pekný komentár. A čus! Že ja idem na vecko. Bolo to výborné. Čo? Vypnite to!